Tak, dneska tento krásny deň sme sa teda rozhodli, že pôjdeme sa pozrieť na 3 stavangerské meče, keďže Dominika ich ešte nevidela, ja už som pri nich raz bol, ale samozrejme nemal som žiadnu fotodokumentáciu k tomu. A sme sa rozhodli, že sa pôjdeme na ne dneska pozrieť. Trošku sme sa tam poprechádzali, pokochali výhľadom vlastne na koniec fjordu. A keďže bolo nejakých 11 hodín, tak sme nevedeli čo ďalej, tak sme sa vybrali ďalej do Stavangeru a rozmýšľali sme chvíľu, že čo ideme, ale keďže ja som dosť veľký fanúšik múzeí, tak v podstate rozhodnutie padlo rýchlo, že sa pôjdeme pozrieť na nejaké múzea. No tak sme vlastne začali múzeum archeológie, ktoré bolo akože veľmi zaujímavé. Človek tam zistil v podstate, že Norsko dávno veku je akože celkom bohatá krajina, keďže tu mali dosť nerastných bohatstiev, hlavne zlato a tak ďalej. V podstate mali sme jedno veľké šťastie, tie múzeá boli po celom Stavangeri, možno aj po celom Norsku, neviem, to by som klamal, ale tie múzeá boli dneska úplne zadarmo, nakoľko vstup do každého z tých múzeí vychádzal niekde od 10 do 15 eur cca, takže mali sme veľké šťastie, keď sme prišli do toho múzea, pani nám vraví, že momentálne oni tam robia nejaký prieskum a výskum, tak boli zadarmo tie, takže samozrejme kopec ľudí všade bolo, no a v podstate keď sme prešli toto múzeum archeológie, tak sme sa vybrali ešte do toho druhého múzea, Stavanger City Museum sa to volalo. No a v podstate tam sme videli všetko, čo súviselo so Stavangerom od momentu, ako vzniklo. To je nejaký rok 1125, v podstate teraz budú mať mesto ako Stavanger budú mať 900 rokov oslavovať. Takže vlastne aj možno, že kvôli tomu boli tie múzea nejakým spôsobom zadarmo. No a človek tam mohol vidieť faunu, flóru Stavangeru, celkovo aj Norska, rôzne živočíchy. Bolo tam naozaj veľa toho, aj to, čo je v mori, na pevnine, na súši, vo vzduchu. Bolo to tam všetko tak prehľadne zobrazené, takže bolo to naozaj pekné a odporúčame tam každému, kto by sa chceli pozrieť do týchto múzeí. Je to veľký zážitok, bol som navštíviť samozrejme nejakú dobu som bol navštíviť aj londýnske, by som to asi nazval tak, že je to taká zmenšená verzia týchto londýnskych múzeí, ale veľmi pekné a prehľadné. No a v podstate bolo to veľmi pekné aj naučné, človek zistil o tej krajine niečo, ako, kde, čo, ako a samozrejme aj deň bol nádherný, počasie nám vyšlo, takže človek mal z toho pekný zážitok. No a komu sa to páčilo, nech nám tam hodí srdiečko, budeme vyzdvihovať auto do Anglicka, takže budeme mať taký trip z Anglicka cez Holandsko, Nemecko, Dánsko, kde v Dánsku navštívime aj Legoland, tak sa budeme vrátiť cez Dánsko a do Norska, takže budeme robiť aj takéto video z tejto cesty, takže nasledujte pre tých, ktorí budú mať záujem.